Prosíte krky.
Niki! I am the snake. I am the whore of Babylon. And I am the scorned accuser! Watch me coming! Guns and sword! Melting wings! Cleans the world! On
Díky, jste skvělí!
takže my sme kapelka The Crypt. Fungujeme od roku 1996 a dnešný koncert v Kazačku bol viac menej symbolický, nakoľko práve v tomto podniku pred 12-13 rokmi sme hrali prvý klubový koncert, ešte ako mladí zasrani. Teraz už sa podaktori cítime ako starí fotri. A bolo to určite príjemné zaspomínanie minimálne pre tých, ktorí sme sa tu zúčastnili na tom prvom klubovom koncerte. A prievidza zasa nesklamala, lebo aj ten prvý bol narvatý od podia až ku koncu a dneska to bolo veľmi podobné, takže ja som určite veľmi spokojný s touto akciou, ktorá dneska prebehla a verím, že sa to ešte niekedy ukáže. No tak určite je to veľmi zaujímavé porovnať, keď sme tu hrávali, kedy to bolo asi tak 6-7 rokov dozadu, posledné koncerty, predtým, než sme sa presunuli do Bratislavy. Ako Vigo spomínal, podobná atmosféra ako kedysi. My sme sa posunuli niekde inde ako kapela a pre nás to bolo dneska veľmi výnimočné z toho pohľadu, že sme mohli po niekoľkých rokoch vidieť znovu známe tváre, či už z hudobného sveta tu v Prievidzi, alebo len kamarátov, takže bolo to veľmi príjemné. Zahrali sme si, zabavili sme sa, myslím si, že aj ľudia sa bavili, takže sme veľmi radi a sme spokojní s dnešnou akciou. Náš priateľ Buzera. Áno, The Crypt. Dobre? Crypt sú vynikajúca kapela, proste je škoda, že sa presťahovali do Bratislavy. Chýba to tu. Naozaj, proste sú dobrí chalani, vyštudovaní muzikanti, virtuózi. Hrajú tu vrcholový štýl, black metal. Najväčší štýl, aký môže byť. Chýba to tu. Takže je to veľmi zaujímavé porovnávať vlastne dobu predtým, kedy vlastne underground bol na inej úrovni, na úplne inej úrovni ako je dneska, keď tie kapely v podstate boli ako hudobníci na technicky ďaleko nižšej úrovni, kdežto dneska je tá laťka niekde úplne inde. Dneska už sa nedá len tak chytiť nástroj a ísť do krčmy si zahrať koncert, naozaj to už musí byť na istej úrovni. Nám dosť pomohlo, keď sme sa presunuli do Bratislavy, získať vlastne nejaké aj medzinárodné kontakty. Keď sme pôsobili v Prievidzi, koncertovanie bolo viac menej o koncertoch po Slovensku. Koncertovali sme vtedy vlastne po celom Slovensku, vlastne od Košíc cez Žilinu, Martin až po Bratislavu. Takisto aj Rimavská Sobota a iné južné oblasti. Teraz to bolo vlastne o to zaujímavejšie, že v Bratislave sa konajú napríklad, môžem spomenúť, festivaly ako Emergenza. Je to respektíve celosvetová súťaž kapiel, kde sa kapely zúčastňujú a snaží sa nejak presvedčiť porotu aj publikum, že majú naozaj úroveň a že to niekam ďalej dotiahnu. My sme sa vďaka tejto súťaži dostali do Budapešti, kde sme vlastne hrali dvakrát ako host večera, 2 koncerty, čo bolo veľmi potešujúce, že sme dokázali presvedčiť ľudí aj porotu, že naozaj sme kapela, ktorá vie hrať, vie robiť show a tá odmena bola vlastne, že sme si mohli zahrať v Budapešti, čo bol pre nás veľmi zaujímavý zážitok. Ľudia v našom postavení, teda tom undergroundovom, kedy sa to hudbou ešte neživia, robia hudbu hlavne pre zábavu a dobrý pocit a taktiež, že sa môžu s tou hudbou aj niekde dostať. A pre nás bolo práve toto, že sme sa dostali mimo Slovenska, dostali sme sa za hranice, kde sme mohli prezentovať svoj štýl. Taktiež sa nám podarilo hrať následne aj v Čechách, v Brne. Tak veľmi zaujímavé porovnávať publikum v Čechách, publikum v Budapešti, teda v Maďarsku.
a publikum tu v rôznych mestách na Slovensku. Takže určite veľmi zaujímavá skúsenosť a veľmi zaujímavý prínos, že človek si aj pocestuje trošku a spozná iné kultúry a môže teda tak porovnávať a rásť aj ako osobnosť, ale aj ako muzikant, lebo vidí kopu iných kapiel, vidí iné štýly, ktoré sa, dajme tomu, tu tak nehrávajú, ako sa napríklad hrá v Budapešti, alebo iné štýly v Čechách. Tak je to veľmi obohacujúce a hlavne prínosné pre nás. Pre nás je to taký hlavný motor, ktorý nás ženie ďalej, môcť poznávať iné kapely, iné kultúry, iné vplyvy, tak je to veľmi zaujímavé. Hovorím, pokiaľ to nie je o peniazoch, tak to môže byť o zabave a pre nás tá prvorada zábava sú hlavne tie koncerty, dobré koncerty, kde ľudia ocenia naše vystúpenie a nie len to, ako hráme, ale aj našu show, teda ako sa prezentujeme na pódiu, že ich to naozaj baví. Myslím si, že to je to, o čo sa celá kapela snažíme a pokúšame už v podstate od roku 96. Takže veľmi zaujímavá skúsenosť určite. Som sa rád ešte vrátil k tej dekáde, ktorú sme de facto ukončili v roku 2006, teda v podstate po 10 rokoch. A taktiež zhodou náhod aj v tomto istom podniku sme mali aj výročný koncert po 10 ročníci. A potom sme viac menej trošku hibernovali, nakoľko ja osobne som išiel do zahraničia za prácou. Chalani to držali nejakým spôsobom pri živote, vtedy sa pridal tu Feďa k nám na post gitaristu. A v tej prvej dekáde sme mali plodnejšie obdobie, čo sa týka asi CD-čiek, nakoľko sme tam mali 3 dema, jedno mini CD a ešte sme stihli nahrať v podstate 2 full-length CD-čka, z čoho jedno bolo vydané aj firmou Slavonigard, slovenské vydavateľstvo. A potom vlastne nastala stagnácia. Potom som sa tuším v 2008 vrátil. Feďa prešiel na post bubeníka, nakoľko je veľmi multifunkčný hudobník a sme radi, že sme mohli privítať medzi nás. A druhá dekáda je viac povedal by som, tieto posledné roky boli skôr o hľadaní nejakej tváre a o nejakom osobnom hudobnom raste, v ktorom začali sme sa venovať viac osobne rozvíjaniu hudobných schopností a myslím si, že Feďa nám tomu aj dosť napomohol, pretože on je z nás asi najtalentovanejší. Takže možno tú druhú dekádu, potom 2008. Nepreháňaj, prosím. A možno on by k tomu tiež možno chcel niečo povedať. Ja by som povedal z mojej strany toľko, že stretol som sa náhodou tuhľa s Jurajom na ulici a my sme došli spolu do kontaktu na základe toho, že sme hrávali tú tvrdú muziku, ako sa hovorí, a poznali sme sa zo pár koncertov. Ja som bol vtedy voľný hráč a on bol jediný osamotený gitarista v kapele s nádejným 18-ročným bubeníkom a s trvalým bas-gitaristom a chcel som aj ja hrať v kapele, pretože to človeka naplňa, ako keby tancoval, ako keby spieval, proste potreboval som hrať ako muzikant. A išiel som na tú gitaru a hrali sme spolu. Bohužiaľ to dopadlo tak, že tí talentovaní ľudia niekedy dopadnú takže nevytrvajú na svojom nástroji, odzrkadlí sa to, akí sú ľudia a nakoniec vyjde to, že aj keď to je talent a má na to, vykašle sa na to, lebo je to proste nekvalitný človek a keďže som hrával na tie bicie, sadol som za tie bicie, pretože nebolo to už len o tom, že chcem hrať s niekým a to je ako keby zmluva. Nie je to zmluva, bolo to priateľstvo a hrali sme spolu ďalej. Hrajeme tak dodnes a chcel by som, aby sme hrali aj naďalej, lebo už toto nie je len o tom, že založíme kapelu a
budeme mať nejakú zmluvu a budeme sa ňou riadiť, ale mali by sme zotrvať hlavne v tých vzťahoch. Veci sú o vzťahoch, keď človek má tie vzťahy a ľudia sa majú radi, oni vydržia. Niekedy to nie je ideálne, pretože je človek zanepráznený existenčnými problémami. Každý má svoje problémy, rieši všetko možné, či už má človek deti, alebo úvery, alebo neviem čo. Musí sa rozhodnúť, niekedy je to ťažké, človek povie, že nemôžem, nestíham, nechcem, nevládzem, ale nakoniec sa dá si povedať, že keď vydrží a nájde si tú chvíľu času, tak nájde aj tú pozitívnu energiu do života ďalej. A čas na pivo. A čas na pivo. No, pivo je len, podľa mňa, len jedna vec, ktorá vznikla. No dobre. Pornofilm s herou. My sme naplánovali prípravu, začali sme nahrávať, ale ako som spomenul, tie existenčné problémy nás dosť atakujú a zdierajú nás časovo a je to ťažké, aj keď sme začali nahrávanie, máme niečo rozrobené, tak sa to v podstate odkladá a snažíme sa vydržať, aby sme to dotiahli do konca, aby sme, ako sa hovorí, demáč nahrali, aby sme mohli ponúknuť našu hudbu aj oficiálne, ako keby firmám, ktoré by sa mohli zaujímať o nás, ktorí by nás možno posunuli ďalej. My sami sa môžeme posunúť takisto ako muzikanti tým, že budeme hrať a dookola cvičiť, ale bez toho marketingu a bez investície časovej aj finančnej sa to nedá. A väčšinou je to tak, že firma pomôže práve v týchto veciach. Uvidíme, či sa nám podarí v blízkej budúcnosti. Určite sa nám to raz podarí, pretože hovorím, že verím, že sme nie len kapela, ale sme hlavne priatelia a že to nenecháme len tak zapadnúť prachom a určite to nahráme, aj keby to malo byť neskôr, ale určite to nahráme. Ako vidím tú budúcnosť ja, tak určite je dosť dôležité nahrať kvalitné promo. Ani nejde tak o kvantitu, čo sme presadzovali v minulosti, že sme sa snažili nahrávať celé CDčka, kde v podstate človek nahrá dlhohrajúci album v štúdiu, čo stojí dosť veľa peňazí. Dnes je to skôr o tom nahrať jednu, dve pesničky naozaj v plnej kvalite, dať si na tom záležať, aby práve na základe týchto pár songov oslovil nejakého vydavateľa, ktorý naozaj bude počuť v tej nahrávke nejaký potenciál. Vlastne o tomto všetko je v dnešnej dobe potenciál, aby vydavateľ, v prvom rade je to vždy, povedzme si pravdu, o nejakom biznise, aby sa to predávalo. Takže ten potenciál je dosť dôležitý. Práve preto sa treba prezentovať a nie tak kvantitou ako kvalitou. Takže chystáme sa... Dnes sme hrali veci z nového pripravovaného materiálu. Dve pesničky, konkrétne z toho sa nahrávajú na promo, ktoré by sme chceli posunúť ďalej vydavateľom, ktorí by mohli mať reálny záujem o vydávanie kapely a ako už Feďa spomenul, o nejakú tú pomoc, či už sa týka nejakej promotion, vybavovania koncertov, pomoc s nahrávaním, či už finančne alebo technicky. Takže to sú teraz naše najbližšie ciele. Materiálu máme dosť, pracujeme na ňom a momentálne máme nahraté dve skladby bicie, do ktorých sa chystáme nahrať zvyšné nástroje, gitary, basgitaru a spevy, aby sme teda mohli následne komunikovať vydavateľom a dúfať teda v nejakú spoluprácu do budúcnosti. Dúfam, že kapela Creep bude mať strašný úspech. Proste, lebo dneska je strašný problém homofóbia. Každý odsudzuje homosexuálov proste, ale oni sa držia svojho mota, proste sú homosexuáli a držia sa. A som rád, že na Slovensku existuje skupina, ktorá obhajuje tieto práva, proste tiež nie som homofóbik, proste som rasista, skinhead.
s dlhými vlasmi, ale dávam si na to pozor, proste white power rock'n'roll musí žiť, ale keď sem prídu akože chalani, čo majú dlhé ciciny, proste, tak to ja hneď uznám, že proste, že bieli chalani majú dlhé ciciny, tak to je úplne popiči. To je normálne, že dobrá vec. Ja to uznávam, proste normálne chalani nabehnú úplne na piču zvukom, na piču gitarami, všetko možné, čo môže byť, ale dajú do seba všetko, proste len aby prezentovali tú ich homosexuálnu stránku. A to sa mi úplne strašne ľúbi. Som rád, že dokonca Prievidza to podporuje, proste kazačok stojí za nimi. A ďakujem Prievidzi a okoliu, že prišli podporiť dneska tento koncert, proste, že chalani majú tú podporu, že proste, že homosexualita žije, gay forever. Je to pravda. Prievidza má jedných z najlepších fanúšikov, aj keď sme si kedysi možno mysleli opak, ale myslím si, že nás presvedčili, že určite áno. Aj keď sú takí pošúci, ako tu na kolega Hero, na ktorého nemôžeme dať dopustiť, lebo je to rocker, ako sa patrí. Hajzel namyslený. Ale máme ho radi. Aj všetkých fans v Prievidzi a dúfam, že sa tu ešte spolu uvidíme. Stay metal. A Hero určite chcel pozdraviť, ale zabudol, chcel pozdraviť Roka Sifredyho a odkazuje mu Roko už len 3 cm.